Dobrý deň, vážené dámy a páni. Nachádzame sa v priestoroch Základnej školy Slovenského národného povstania, kde v súčasnosti prebieha rekonštrukcia kuchyne, chodby, telocvične, sociálnych zariadení, telocviční. A teraz by som vám predstavil tento projekt, ktorý máme z Ministerstva investícií regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Ten sa týka chodby a kuchyne základnej školy. Nachádzame sa na chodbe pri vstupe do telocvične, kde vidíme jednotlivé defekty v podlahe, ktoré potrebujeme vyriešiť. Spravili sme základové sondy do podlažia vzhľadom k tomu, že celá podlaha na tejto chodbe bola vydutá. Snažíme sa nájsť riešenie a problém, ktorý tu v minulosti nastal. Táto podlaha bola riešená z havarijných finančných prostriedkov v roku 2016-17 a vidíte po týchto rokoch, aké defekty nám spôsobila podľa nášho názoru, či už je to zemná vlhkosť alebo vlhkosť z dažďových zvodov. Školu sme uzatvárali radšej v predstihu, aj vzhľadom k tomu, že bolo potrebné prichystať všetky práce, ktoré vyžaduje jednak projekt, ale aj práce, kde sme potrebovali vyprázdniť kuchyňu, vyprázdniť ten priestor, aby sme mohli stihnúť odovzdať stavenisko ešte začiatkom prázdnym. 10. som odozdával stavenisko, firma akurát prebieha asanačné práce. Pri tejto chodbe je nutné vysekať 25 cm celej tejto podlahy od telocvične až ku vstupu hlavnému vchodu, kde bude prevedená bezbariérovosť a bude tam miesto pre imobilných. Takže 25 cm odtiaľ to bude musieť ísť dole, bude tu musieť byť spravená izolácia, tepelná izolácia a následne bude prevedený potier. Teraz by som vás, prešli by sme do kuchyne, kde takisto prebiehajú práce na úprave kuchynského zariadenia. Prechádzame cez jedáleň, ktorá nie je súčasťou rekonštrukcie, nebola oprávnená v rámci výzvy z Ministerstva investícií. Dostaneme sa do kuchyne, kde v súčasnej dobe prebiehajú demolačné práce, podlahy a na podlahe zisťujeme niektoré defekty, v rámci ktorého projekt to nebolo možné vidieť. Vidíme, že tá podlaha je tvorená jednak z viacerých častí a z viacerých materiálov, či už sú to panely, alebo je to kvadra. Ako sami môžete vidieť, pri tejto kvadre je taká nasiaknutá vodou, čiže nevieme, čo spôsobilo vlastne túto vlhkosť. A po odkrytí tejto časti prakticky uvidíme, čo sa s tým sa dá robiť. V tejto kuchyni má byť riešené nové rozvody vody, nové rozvody elektrickej energie, nová vzduchotechnika. Tento objekt bol postavený v roku 1974 a od tej doby, dá sa povedať, v rámci kuchyne sa nespravilo nič, tak sme snažili sa využiť fondy z Ministerstva investícií a budeme sa snažiť. Som si určite istý podľa tohto rozsahu, aký tu vidíte, že túto kuchyňu určite neskončíme do začiatku školského roka, do 1.9., ale nechceme narušiť výučbový proces, tak sa budeme snažiť tieto buracie práce vykonať cez prázdniny, aby sme potom mohli poskladať na novú kuchyňu. Výučbový proces bude určite zachovaný, aj prvý, aj druhý stupeň. Riešime akurát dodanie stravy pre deti, či to už bude v priestoroch základnej školy, alebo v tých náhradných priestoroch novo vybudovanom robotníckom kultúrnom dome. Teraz by som vás previedol v rámci tejto školy ešte na druhý projekt, a to je na projekt sociálne zariadenia pri telocvičniach, kde finančné prostriedky sme dostali tesne na začiatku prázdnin z školského úradu Žilinského kraja, regionálneho úradu. A to boli
finančné prostriedky havarijné, celková výška finančných prostriedkov, ktorí nám poskytli, je 103 155 eur. A ja som zvolal zastupiteľstvo aj kvôli tomu, my sme mali vyčlenených nejakých 30 000 na práce v sociálnych zariadeniach telocviční, čo by určite nepokrylo celé náklady na opravu sociálnych zariadení, ale teraz by sme sa presunuli ku telocvičniam, k sociálnym zariadeniam a šatniam. Vážené dámy, vážení páni, teraz vstupujeme zo zadného vchodu smerom do telocvične, kde akurát prebieha rekonštrukcia sociálnych zariadení a šatní v základnej škole. Ideme sa pozrieť na stavenisko. Vchádzame do priestoru chodby telocvične, kde v tejto časti bývalých sociálnych zariadení a šatní robíme bezbariérový vstup pre imobilných. Tu vznikne sociálne zariadenie pre imobilných a takisto šatne. Sami vidíte tieto priestory, ktoré sme obnažili, obsekali steny. Chystá sa tu nový rozvod jednak vody, ale aj elektriky. Našli sme tu aj pár defektov, pokiaľ môžete vidieť. Toto je starý rozvod kúrenia, kde sa ho budeme snažiť teraz natlakovať a zistíme, či tie kurenárske potrubia sú tesné, či neprejavujú nejaké známky netesnosti a úniku kurenárskej vody. Prechádzame vlastne cez tieto sociálne zariadenia, bývalé sprchy ku šatniam, kde prebieha kompletná rekonštrukcia šatní a sociálnych zariadení v škole. Na túto investíciu sme požadovali z havarijných finančných prostriedkov regionálneho úradu školskej správy zo Žiliny. Čakali sme zhruba rok a pol, ale dočkali sme sa tejto injekcie a naša žiadosť bola vyhodnotená ako úspešná, takže snažíme sa v tejto prázdninovej dobe o maximum tých búracích prác, aby sme ich vykonali a budeme vidieť, ako to bude pokračovať do zahájenia školského roku, ale o tom vás budeme informovať.